Nech sa páči, vaše ratatouille. Nie je tam hrášok. Hrášok? Nie je tam hrášok. Aha, dobre. Hneď to dáme do poriadku. Neslychá drzosť. Ešte nikto mi nikdy nevrátil jedlo. Teda skoro nikdy. Vraj tam nie je hrášok. Ale do ratatouille. Hrášok nepatrí. Tak ale zo pár by sme tam mohli dať. No tie tvoje zmeny. Kde máš byť? Hovoril vám Peter, že je to ten host. Hovoril. Tak čo bude? Keď ten somár chce mať hrach, bude ho mať. Nech sa páči. Myslel som jeden hrášok. Chce iba jeden hrášok. Čože? Nás neho porazí. Nakrájam mrkvu. Zalez! Teraz je to príliš kyslé. Čože? Nakrájam mrkvu. Teraz je to zase sladké. Čože? Nakrájaj tú cibuľu. A teraz je to bez chuti. Ale už mám toho akurát tak dosť! Prepáčte, pane, vo všetkej úcte. Za 30 rokov mojej praxe mi nevrátili jedlo toľkokrát, ako vy dnes za jeden deň. No a? Čo vám na tom vadí teraz? Keď už neviete variť, mohli by ste sa aspoň viacej snažiť. Šiťte ma! Čo ma nedržíte? Pane, lepšie ratatouille nedostanete ani v Paríži na Saint-Germain! Je to málo slané. Málo slané? Tak vám je to málo slané. Tak. Tak. Teraz je to slané dosť? Ja môžem ešte pridať. Tak. Preslené. Myslím, že to by aj stačilo, pán šéf-kuchár. Veľmi sa ospravedlňujem, naozaj v našom hoteli ide o spokojnosť každého hostia za každú cenu. Tento raz to bola soľ. Prinesieme vám nové jedlo. No na budúce to bude ciankáli. Tak myslím, že bude lepšie, ak pôjdeme do kuchyne. Jo, vy samozrejme nie. Vaše jedlo je tu hneď.